Slovensko vstupovalo do Európskej únie s tým, aby sa tu žilo lepšie a bezpečnejšie. Týmto našim ambíciám ale dnes hrozia nasledovné výzvy. Ide najmä o migráciu a ruskú agresiu na Ukrajine. Migrácia, to sme mali možnosť vo viacerých vlnách zažiť aj tu na Slovensku, výrazným spôsobom ohrozuje vnútornú súdržnosť Európskej únie a bezpečnosť a preto je nevyhnutné sa tejto téme venovať. Osobitne sa treba sústrediť na nelegálnu migráciu a treba to riešiť tam, kde ten problém vzniká. Európska únia investuje obrovské finančné prostriedky do ochrany vonkajších hraníc. Ja sa chcem ako europoslanec spýtať, kde tie prostriedky končia a či sú využívané efektívne. Treba riešiť problém tam, kde vzniká, treba využívať medzinárodné dohody, ktoré Európska únia má s tretími krajinami a treba zásadne zabrániť tomu, aby migrácia bola používaná ako hybridná zbraň voči Európskej únie a jej jednote. A druhou témou je ruská agresia na Ukrajine. Tu samozrejme treba jednoznačne stať na strane obete, tak ako to Európska únia aj urobila a koná aj v týchto dňoch. Treba posilniť bezpečnostné a obranyschopné mechanizmy v Európskej únii. Sám osobne sa budem zastávať za to, aby bol vytvorený aj úrad komisára pre obranyschopnosť Európskej únie. A samozrejme treba sa sústrediť potom ale aj na diplomatické diskusie a využiť všetku energiu na to, aby došlo k ukončeniu tohto nezmyselného agresívneho útoku a aby jednoducho zavládol v našej hranici pokoj, pretože my sme krajina, ktorá susedí s krajinou, kde prebieha ozbrojený konflikt a akýkoľvek vývoj v tomto konflikte bude mať bezprostredný efekt aj na našu krajinu a my zodpovedáme jednak za ochranu hraníc, ale my budeme prví, ktorí budú pociťovať akýkoľvek ďalší hroziaci a šíriaci sa efekt vojnového konfliktu. Takže toto sú moje dve témy. Potrebujeme bezpečnú, funkčnú a súdržnú Európsku úniu. Netreba robiť extrémne riešenia, treba mať oči otvorené a nikdy nerezignovať na dialog nielen vo vnútri Európskej únie, ale v celom svete. Európska únia má byť vzorom a príkladom toho, že spoločný dom sa dá fungovať nielen v európskom priestore, ale aj globálne.